Tento raz máme pre vás hneď na začiatku na telo exkluzívne prieskum preferencií strán. Hovoriť ale budeme aj o navyšovaní rozpočtu. Prvé čítanie, druhé buva, 3,5 miliardy v lufte. Koalícia má stále na stole aj spor o dĺžke kolúznej väzby. To sú také bláboli, že sa to nedá počúvať. V dueli sa stretnú podpredseda Smeru Ladislav Kamenický a šéf Smerodina Boris Kolár. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.